Dobrý deň, volám sa Rastio Klempa a som senior konzultantom personálnej agentúry Active Personal Solutions. V dnešnom videu by som vám rád ponúkol zaujímavú pozíciu z oblasti informatiky, a to pozíciu senior business konzultanta pre energetiku a utility. Na túto pozíciu hľadáme skúseného alebo teda seniorného business konzultanta, ktorý rozumie obchodným procesom, firemným procesom v oblasti energetiky, respektíve utility, teda nejakého povedzme teplárenstva, plynového priemyslu, rozúčtovania, nájomného alebo teda správy budov a podobne, a ktorý je momentálne teda voľný alebo hľadá nejakú novú príležitosť a má za sebou implementáciu niekoľkých riešení práve pre túto oblasť. Či už je to nejaké CRM-ko, alebo ERP systém, alebo práve priamo nejaký energetický, alebo teplárenský, alebo plynárenský software. Je to pre nášho klienta, ktorým je veľká IT spoločnosť zaoberajúca sa systémovou integráciou a implementáciou veľkých riešení pre rôzne oblasti, pre rôzne sektory, a práve jedným z tých sektorov je energetika a utility. V prípade, že sa vám takáto ponuka by pozdávala, tak neváhajte, kliknite na linku pod videom a prípadne nám na túto pozíciu zareagujte. Budem sa tešiť na komunikáciu s vami, prípadne na stretnutie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. V prípade, že sa vám vôbec takáto forma komunikácie o pracovných pozíciách, o pracovných ponukách páči, budeme radi, keď si nás dáte odoberať a budeme môcť s vami takýmto spôsobom komunikovať pravidelne. Ďakujem pekne za pozornosť, želám všetko dobré a dovidenia.